Dobrý deň, vítam vás. Som pred štadiónom v Ružomberku, štadión. Chytil som to! A snažím si odchytiť si jedného hráča. Ten náš hráč, dobrý deň. Teším nás, sme priamo prenose. Mohli by ste nám povedať niečo k dnešnému zápasu? No viete, moc sa mi nechcelo hrať, tak to aj dopadlo, viete ako, pozrite sa, spleteli som. No, nechcem ísť. Si to posral! Viete no, nechcelo sa Ste mi. priamo prenose, správate sa slušne. Prepačte. No tak čo som povedal k zápasu, takýto, vidíte, takýto milimeter mi Tú chýbal penáltu do sme toho. videli, tesne ste to Áno, presne minuli. takto. Boli ste tam viackrát sfaulovaní, čo nám k tomu poviete? No neviem, ale tréner mojich protihráčov je hrozne agresívny, aj všetky ma napadol, takže viem, že ich to naučil on, ale... Čo ma hovoráš? Ty poď sem! Prepáčte, a tam... Čo? Ty už sebe! Foul! Ešte double foul, triple, to máš. Jemine, čo sa to stalo? Čo? Chod do prdele! Ale prosím vás, čo toto je? Ideš Matúš, poď! Kuj faul, čo to je pre pána Jana? Do keľu! Ideš Majo, ober ho! Dáš to, Matúš, ideš, dáš to! Pre televíziu Bčko Dominik Javorský predávam slovo do štúdia.